Ahojte všetci, vitajte v Zihuatanejo, Mexiko. Ja som Casey Hamlin. SK. Toto je také pokojné miesto, hneď pri Tichom oceáne. Zihuatanejo bolo kedysi malou rybárskou dedinkou. Teraz je známejšie, ale nestratilo svoj starý šarm. Tu sa môžete opaľovať, počúvať vlny a zabudnúť na starosti. Je to ako dovolenka na pláži s pravou mexickou príchuťou. V porovnaní s nedalekou Ixtapou Zihuatanejo pôsobí mexickejšie. Tu sú ulice farebné, ľudia sú milí a záliv je pokojný a skvelý na kúpanie. Je to taký mexický prístav pokoja. Predstavte si pekné malé mestečko na pláži, ale s palmami a tacos. Toto mesto sa nachádza v nádhernom zálive. Uvidíte tu veľa ukotvených lodí a úžasné západy slnka. Je to ako starý obraz nejakého majstra, ale v tropickom štýle. Tu čas plynie pomalšie. Ľudia sa nikam neponáhľajú, prechádzajú sa popri mori uvoľnene. Je to ako pokojný vidiecký život, ale pod mexickým slnkom. Počasie je tu teplé a príjemné. Keď sem prídete, hneď pocítite pokoj. Tu sa budete veľmi rýchlo cítiť ako doma. Zihuatanejo možno nie je také známe ako niektoré iné miesta v Mexiku, ale práve to ho robí výnimočným. Stále je to skrytý poklad. Pre tých, ktorí hľadajú pravú kultúru a jednoduchú krásu, je toto ideálne miesto. Zažijete pravé Mexiko. Predstavte si živý dedinský trh, ale s mexickými koreninami a farbami. Choďte bosí po pláži, ochutnajte čerstvé ryby a užívajte si nádherné západy slnka. Tu nájdete pravý pokoj. Je to ako pokojný večer pri jazere, ale s mexickým šarmom. Úzke dláždené uličky a farebné budovy vás pozývajú na pokojnú prechádzku. Je to ako historické uličky v starom meste, ale s tropickou atmosférou. Zihuatanejo nie je len miesto na fotenie, ale je to miesto na vytváranie krásnych spomienok. Je to ako ísť na dovolenku s priateľmi k moru. Toto miesto vám zostane v srdci a bude vám pripomínať tú najlepšiu dovolenku. Toto je zážitok, na ktorý nikdy nezabudnete. Tu si užijete život a nájdete šťastie v maličkostiach. Pokojné vody zálivu a pohostinnosť miestnych obyvateľov vás prinútia cítiť sa ako doma. Toto je pravý význam slova vitajte. Tu nie je len turistické miesto, ale je to prístav pokoja, ktorý čaká, kým ho objavíte. Ak chcete vidieť skutočný život, nájdete ho v Zihuatanejo. Zihuatanejo je jedinečné miesto, kde sa stretáva prírodná krása a autentická kultúra. Je to dokonalá kombinácia. Takže ste pripravení preskúmať toto krásne miesto so mnou? Vaša cesta k pokoju a kráse práve začala. Ahojte kamaráti, viete, ak naozaj chceme spoznať Zihuatanejo, nie je najlepšie začať tým, že sa naň pozrieme zhora? Predstavte si, že stojíte na kopci a pozeráte sa dole na celý záliv. Tento záliv je obklopený zelenými kopcami, ako by sa na nás usmievali. Voda v diaľke je tmavomodrá, ale ako sa približuje k pobrežiu, mení sa na tyrkysovo-zelenú ako smaragd. Keď svieti slnko, trblieta sa ako diamanty. Takú krásu ani ten najlepší maliar nedokáže namaľovať. Na týchto pokojných vodách uvidíte malé rybárske lode a plachetnice roztrúsené všade navôkol. Nie je to ako pohľadnica? Je to nádherný obrázok. Zlaté pláže sa tiahnu a vlnia medzi kopcami a morom. Vďaka špeciálnemu tvaru zálivu sú tieto pláže chránené pred veľkými vlnami. Vďaka prírodnému tvaru zálivu je tu voda veľmi pokojná. Je to ako veľký bazén na plávanie, veľmi krásny. Skutočný podmorský raj. Zhora uvidíme červené strechy mestských domov a kľukaté uličky pozdĺž pobrežia. Hlavné mólo, ktoré sa ťahne do zálivu, je centrom každodenného života. Nie je to ako plávajúca obývačka. Všetko tu vyzerá úhľadne, pokojne a krásne.
Je to očarujúce prímorské mestečko ako skrytý klenot v prírode. Krajina sa tu mení počas celého dňa však, od pokojného a sviežeho rána až po popoludnie, keď sa voda trblieta. Kopce, ktoré obklopujú záliv, ho objímajú, čím sa cíti chránený a izolovaný od vonkajšieho sveta. Je to ako nežné objatie. Z tohto uhla uvidíme, aké krásne je toto mesto a ako sa spája s prírodou. Rozloženie je jednoduché, ale každý malý detail prispieva k jeho šarmu. Je to ako ručne vyrobené kukučkové hodiny z nemeckého Schwarzwaldu. Z tejto jedinečnej perspektívy sa krása Zihuataneja stáva ešte zrejmejšou. Tu sa stretáva zem, more a obloha, vytvárajúc obraz plný farieb. Tento chránený záliv je srdcom mesta. On určuje charakter a každodenný život tu. Pohľad na Zihuatanejo z hora je najlepší spôsob, ako začať našu cestu. Však toto je len malá časť krásy, ktorú tu nájdeme. Je to naozaj nádherný pohľad, je to dokonalý úvod do tohto miesta. Takže poďme sa teraz pozrieť na mesto, dobre? Ahojte všetci, dnes sa pozrieme na srdce Zihuataneja, ktoré miestni volajú El Centro. Tu uvidíte dláždené uličky, farebné domy a všade kvitnúce kvety. Ako z pohľadnice však, každý kútik skrýva niečo na objavovanie, od obchodíkov s ručnými výrobkami a útulných kaviarní až po milých miestnych s úsmevom. Všetko má svoje čaro. Paseo del Pescador, alebo rybárska promenáda pri mori, je ideálne miesto na prechádzku ráno alebo na pozorovanie západu slnka. Je to nádherné však. Na jednej strane sú lode plávajúce na vode a na druhej reštaurácie a obchody. Atmosféra je naozaj romantická. Toto malé mestečko vám poskytne pokoj, ktorý potrebujete. Nie sú tu žiadne vysoké budovy ani veľké hotely. To, čo vidíte, je jednoduché a skutočné čaro mesta. Je to ako skrytý poklad. Väčšina budov tu má len jedno alebo dve poschodia a sú namalované jasnými farbami, čo prináša pocit radosti a živosti. Ako by ste vstúpili do rozprávkového mesta. Balkóny sú ozdobené krásnymi kvetmi, vďaka čomu je toto mesto ešte krajšie a pokojnejšie. Je radosť sa na to pozerať. Zihuatanejo je veľmi bezpečné mesto a miestni sú veľmi priateľskí. Budete sa cítiť uvoľnené a príjemne ako doma. Môžete sa tu prechádzať všade, od hlavného námestia až po záliv. Trvá to len pár minút. Len pomaly, nikam sa neponáhľajte. Čas tu plynie veľmi pomaly. Rýchlo si zvyknete na tento životný štýl. V tomto pokojnom meste na chvíľu zabudnete na starosti každodenného života. Miestni veselo klebetia, ľudia si užívajú výhľad na záliv alebo pozorujú rybárov pri práci na móle. Toto je jednoduchý a skutočný život tu. Nie sú tu žiadne veľké turistické atrakcie. Je tu len čistá a skutočná radosť z tohto malého prímorského mesta. Krása tohto mesta spočíva v maličkostiach. Smiech na námestí, vôňa čerstvých tortíl a zvuk vln narážajúcich na breh. Ako pieseň však, tu si môžete vychutnať každý okamih v pokoji a tichu. Zihuatanejo vás pozýva spomaliť a užívať si každý okamih. Je to ako krásna pieseň, ktorá síti vašu dušu. Skutočná krása tohto mesta spočíva v jednoduchých a skutočných okamihoch každodenného života. Toto je veľmi špeciálne miesto. Tu nájdete oázu pokoja a skutočného oddychu. Teraz sa poďme pozrieť na krásne pláže, ktoré robia Zihuatanejo výnimočným. Tieto pláže sú skutočným pokladom. Každá pláž má svoju jedinečnú krásu. Pláže Zihuataneja sú ako poklady a každá je úplne iná. Pláž La Ropa je dlhá a široká, ideálna pre rodiny. Jej piesok je mäkký a voda pokojná. Hovorí sa, že kedysi sa tu nachádzal hodváb, preto ju volajú hodvábna pláž.
Voda je tu plitká na veľkú vzdialenosť, takže je ideálna na plávanie a bezstarostné hranie vo vode. Druhá pláž je Las Gatas, to je ako skrytý poklad. Tam sa dostanete pešo po kamennej ceste alebo vodným taxíkom. Sú tu koralové útesy, ktoré chránia vodu, vďaka čomu je veľmi čistá a pokojná. Je ideálna na plávanie a pozorovanie krásnych rýb. Nakoniec je tu pláž El Palmar v Ixtape, to je veľká a dlhá pláž s veľkými vlnami a mnohými vysokými palmami. Je tu veľa veľkých hotelov a vždy je tu plno aktivít. Preto je atmosféra tu iná ako na pokojných plážach Zihuataneja. Každá pláž má svoju osobnosť. La Ropa je na oddych, Las Gatas je na objavovanie pod vodou a Palmar je na dovolenku plnú zábavných aktivít. Na pláži La Ropa môžeme sedieť pod palmami a piť chladené nápoje. Na pláži Las Gatas môžeme si nasadiť šnorchlovacie masky a objavovať koralové útesy. A na pláži Palmar môžeme sledovať, ako veľké vlny Tichého oceánu narážajú na pobrežie. Z Zihuataneju si môžeme vybrať pláž, ktorá nám najviac vyhovuje, či už chceme pokojný oddych alebo dobrodružstva, tu je všetko na výber. Toto bohatstvo je to, čo robí našu cestu takou neuveriteľnou. Tu existuje pláž, ktorá vyhovuje každému vkusu a každému typu cestovateľa. To je krása rozmanitých pláží v Zihuataneju. Takže teraz sa pozrime, ako sa more preplieta s každodenným životom a jedlom tu. V Zihuataneju každé ráno pred východom slnka rybári vyrážajú do práce. Malé lode, ktorým hovoríme pangas, vyplávajú na more ešte predtým, než vyjde slnko. To ukazuje, aké dôležité sú tu stále staré tradície. Trochu neskôr sa tieto lode vracajú s čerstvým úlovkom. Predstavte si tuniak, krevety a mečiar. Skutočný raj pre milovníkov morských plodov. Miestni obyvatelia a kuchári sa tu stretávajú, aby si vybrali tie najčerstvejšie ryby. Toto je ako pokladnica čerstvých morských plodov. Morské plody sú srdcom kulinárskej kultúry v Zihuataneju. Musíte ochutnať tiritas de pescado. To je ryba nakrájaná na tenké prúžky, ochutená limetkou, cibulou a čili. Je to ako miestne ceviče a je to tak chutné. Alebo ak chcete ochutnať pescado a latala, aj to je super. To je ryba pečená s červenou a zelenou omáčkou. Určite sa vám bude páčiť. Od jednoduchých reštaurácií na pláži až po elegantné reštaurácie, tu je veľa čerstvých morských plodov na výber. Tu jedlo nie je len jedlo, je to kultúra. Je to o stretávaní ľudí a spájaní ľudí s morom. Všetko je prepojené. Každé jedlo je spojené so životom tohto mesta, ako je chodenie na trh, nakupovanie a varenie s rodinou, presne ako kedysi. Tieto čerstvé a nezabudnutelné chute sú dostupné len tu. Večera na pláži s blízkymi, to je skutočná krása Zihuataneja. Rybárske tradície tohto mesta sú stále živé a silné. Tieto malé radosti robia život tu takým výnimočným. A chcete vedieť, kde sa ubytovať, aby ste to všetko naplno zažili? V Zihuataneju je veľa rôznych ubytovaní na výber, aby vyhovovali všetkým potrebám. Zihuatanejo je naozaj úžasné miesto pre každého cestovateľa. Môžete si vybrať, že zostanete v malom rodinnom hoteli v centre mesta, kde to žije, a obchody a reštaurácie sú hneď za rohom. Alebo, ak máte radi slnko, more a piesok, môžete si vybrať ubytovanie v bungalove, na kopci alebo butikovom hoteli blízko pláži La Ropa alebo Madera. Odtiaľ budete mať nádherný výhľad na záliv. Je tu aj veľa miest na pobyt obklopených krásnymi záhradami, vďaka ktorým sa budete cítiť ako v pokojnej oáze. Je to ako domáca záhrada, ale
tropická. Ak túžite po luxusnej dovolenke, môžete si vybrať luxusný hotel s nekonečným bazénom, s výhľadom na záliv, alebo ubytovanie s vlastným balkónom na pozorovanie západu slnka. Skutočná hodnota tohto miesta nie je len jeho krása, ale aj jeho ticho, pokoj a nedotknutá príroda. Či už cestujete sami, s rodinou alebo s partnerom, tu nájdete miesto na pobyt, ktoré vám bude vyhovovať. Od obyčajných izieb po luxusné apartmány s balkónom a výhľadom na more je tu toľko možností. S toľkými možnosťami ubytovania sa tu každý bude cítiť ako doma. Zihuatanejo nie je len pre určitý typ turistov, je vhodné pre každého, kto miluje krasu a pokoj. Presne ako morské letoviská v Poľsku. Pohostinnosť tu je to, čo toto miesto naozaj robí výnimočným. Bez ohľadu na to, kde sa ubytujete, vždy budete blízko mora. Váš druhý domov v Zihuataneju na vás čaká. Takže dokončíme deň nezabudnutelným Dobre? Západ slnka v Zihuatanejo robí toto miesto ešte krajším. Však obloha sa zafarbí do oranžova, ružova a fialova a tieto krásne farby sa odrážajú v pokojnej vode zálivu. Môžete sedieť na pláži a sledovať, ako slnko pomaly zapadá, alebo si môžete oddychnúť v niektorej z kaviarní pri mori. Alebo sa možno môžete vydať na plavbu loďou, aby ste sledovali západ slnka. Sledujte, ako slnko pomaly mizne za horami a mesto sa začína rozsvecovať. Západ slnka nie je len krásny obraz, ale aj čas pokoja a radosti. Keď sa slnko priblíži k západu, všetky lode sa vrátia do prístavu. Všetci budú ticho hľadieť na oblohu. Je to krátky okamih, ale bude to nezabudnutelná spomienka. Zihuatanejo je plné takýchto krásnych chvíľ však. Slnečné dni, pokojné more a západy slnka, na ktoré nikdy nezabudnete. Tuto nie je len miesto na oddych, ale je to miesto, kde sa opäť spojíte s prírodou a sami so sebou. Tu sa obyčajné veci stávajú krásnymi a neuveriteľnými. Prejdite sa po dláždených uličkách, plavajte v zálive a vychutnajte si neuveriteľnú žiaru západu slnka. Zihuatanejo je krásne miesto, na ktoré nikdy nezabudnete. Dúfam, že budete mať príležitosť zažiť tieto neuveriteľné chvíle sami však. Skrátka, dúfam, že vás tieto spomienky na západ slnka inšpirujú. Ďakujem, že ste prišli so mnou objaviť tento malý raj.